Takže moji drahí, máme tu starú pilu zo 70 rokov, štýl 050 AV. Je už v rozobranom stave zo šrotoviska. Tuto vidíme samotný blok. Som sa rozhodol, že keďže kompresia zdá sa, že nie je až taká hrozná, som sa rozhodol, že niečo spravím s tou pilou. Tuto mám semeringy, tento je tento. Už je vylagrovaný, ten bol z tejto strany, čiže od strany hnacieho kolečka na reťaz. Tento, to druhé, ktoré sa dosť poškodilo, bolo na tejto strane, ako je magneto. Tento semering bol tak trošku atypický, na tú dobu umiestnený tu v tomto mieste. Je dosť poškodený. Tu vidíme pumpu olejovú, vidíme veľmi masívna záležitosť, dá sa to aj takto rozobrať. Sú to dve časti. Vidíme ešte záber na ložisko. Vidíme, že ložisko je veľmi kvalitné. Záber na druhé ložisko. Dokonca to vyzerá ako nejaké valčekové ložisko, čiže na tú dobu veľmi kvalitne spravené. Tu vidíme určitý posun prác. Vidíme, že som semeringy vymenil, namontoval spojku určitej kryty, karburátor ešte. Vidíme, že hadičky nie sú moc dobré. Štartovací mechanizmus, výfuk je už niekoľkonásobne mosadzov zváraný. Takže vidíme, takto by to mohlo vyzerať. Takže ideme štartovať pilu štýl 050 AV. Je to pila zhruba 50 rokov stará. Je to taký Skanzen, 10 kg váži. Čo k tejto pile povedať? Neskutočne silná kompresia, silný motor, na tú dobu veľmi kvalitne spravená. Čo môžem povedať, že veľmi pekne ďakujem pánu Štefanovi, ktorý mi pomohol hlavne nastaviť niektoré veci, ktoré som nevedel spraviť. V tom motore je v podstate ešte klasický otrh ako ramienko na motorkách starých. Pán majster to vedel spraviť. Samozrejme sú nové semeringy, ložiska veľmi kvalitne spravené. Len tá váha. Vedomo, že pilčí kedysi s takouto pilou mohol robiť naozaj veľmi krátko. Čiže
ďakujem tým, ktorí mi pomohli s tou pilou. Nemôžem sa chváliť cudzím perím, bez nich by som to nespravil. Ešte raz ďakujem, všetko dobré.